Čaute dámy a páni, pri ďalšom videjku z hry Fortnite. V dnešnom videjku si ukážeme staronovú XP mapu, ako dosiahnuť čo najvyšší level za čo najkračší čas. A tí, čo ste ešte nedosiahli na skin, ktorý tam je na level 50, možno vám to uľahčí. Ja osobne tieto XP mapy využívam na to, aby som dosiahol vyšší level skôr Battle Pass, alebo zaujímavé odmeny, čo sa týka skinov, keď Epic niečo usporadoval, alebo Fortnite. Čiže pozrieme sa na staronovú mapu. No, ale teraz musím nájsť. Momentiček. Takže zadáme si číslo 1720-4572-4399. Dáš Enteros a máme tu mapu Easy Obi 2. Čiže poďme sa pozrieť, ako sa tam dajú získavať XPčka. Čiže dáš Select, dáš privát, nech ťa nikto neotravuje, áno. A poďme teda na to. Podotýkam, tieto mapy nemusia fungovať stále, pretože sa tam menia PIN kódy, ale tieto mapy, ktoré vám budem teraz budem sa snažiť vydávať častejšie XP mapy, uvidím ako bude vydať, ako mi vydá čas. Ale na týchto XP mapách, ktoré sú uverené a fungujú stále, síce nemusia fungovať, pretože sa tam stále mení PIN kód. Pokiaľ budem mať čas, budem točiť updaty týchto map, ale zatiaľ tieto mapy fungujú. Čo môžem potvrdiť, keďže som spravil 70 levelov behom týždňa. Takže fungujú celkom fajn. No, takže ocitli sme sa tuto. Známe to miestečko, samozrejme, čo tu treba robiť, čiže pôjde sem. Zoberie si túto mincu, vidíte, XPčka nabíhajú celkom krásne, ideš tuto. Nie! A ideš sem, na tento bilióny, kužel, pleskneš sem emota. Dobre, dáš Ečko. Presmeruje ťa to sem a tu klasika, zase musíš čakať 15 až 20 minút, prečo to sem dávajú, prečo tam nemôže dať len 5 minút. No dobre, nevadí, takže uvidíme sa po 15 až 20 minút a pokiaľ čas sa miera skončí, dotedy tu budeme behať okolo dokola. Čiže vidíme sa o chvíľočku, časomiera nám ubehla, stlačíme Ečko, vyjde nám toto, zadáme PIN kód 2713. Ale ešte raz upozorňujem, ten PIN kód sa mení, ak budem mať čas, budem točiť updaty. Čiže mapa stále funguje, čiže poďme sa pozrieť, kde sa ocitneme. No, takže ocitli sme sa na takomto mieste. Samozrejme, tí, čo už ste túto mapu robili, boli tu nejaké iné budovy alebo veci, ale samozrejme, autor tohto módu alebo XP mapy to stále mení. Čiže zoberie si jetpack. Ideme do tej prvej vežičky, hen tam. Ideme si pre svoje ťažké XPčka, veľo veľo XPček. Čiže pôjdeš tuto. No, počkaj, musím sa dostať úplne až hore. Sem do tohto okna voláko, samozrejme sa musím trafiť. A ideme hen tam hore. Tuto. Tu máš tento sud. Nie, tuto vlastne títo dva sudy. Zoberie si toto. Ďalšie miesto, kam pôjdeme, je tie dve vežičky, alebo ten menší hrad hen tam dole. No, takže rozbehneme sa, spravíme, že hope do vody a ideme. Jú, ale aký mám fajný skinník, ten sa mi nenormálne ľúbí. Takže túto máme miesto, hen tam v tých dverách musíš ísť. Nie, do týchto dverí nejdeš, ideš tuto hore a tu máš tieto tri barely a tri sudy, takže zoberie si toto. Ďalšie miesto, ktoré nás čaká, bude hen ten malý domček tam naľavo. Čiže let's go, ideme si pre naše ťažko zarobené XPčka, čiže dávaj šani.
Jdeme si zebrat XPčka, bude to také šťavnaté XPčka. Takže pojdeš tuto. Sem pojdeš tuto dozadu, takto. A tu by to malo být, tuto. Čiže kvokne si. Pojdeš tuto, dáš Ečko. A bum, si zase naspátek tam, kde si bol. Ďalšie miesto máme domček napravo dole za tými dvomi vežičkami. Čiže poďme sa tam pozrieť. Takže ideš Šani a len to musím miesto nájsť, kde to je. Takže tu máme štvrté miesto, kde môže získavať XPčka. Takže dúfam, že ho trápim na prvý krát a nebudem musieť hľadať. Čiže... Takto. Počkaj. Dobre. A tuto je. Tuto. Máme štvrté miesto. Ďalšie miesto je v tom veľkom hrade hentam. Čiže poďme sa tam pozrieť. Ideme si pešťavnaté XPčka. Pojdeme tam, ak to si tu poplaveme fajnou sa učvachtáme v tej fajnovej ľadovej vode. A inak to by ma chcel podporiť, môžete použiť môj support content kreatorko Zabakaz, pretože šetrím na novú techniku, tak som zvedavý, či sa mi to podarí si našetriť alebo nie. Ďakujem každému, kto mi pomôže, čiže tu máme ďalšie miesto, pôjdeš do toho veľkého hradu, tu máš takéhoto Šaniho na stene a bum, a máš to, ďalšie XPčka, čiže malo by tu byť ešte jedno miesto. Ďalšie miesto by malo byť v tom istom hrade, ale na úplne vrchnom poschodí. Čiže let's go! A sa očvachtáme ve vodičke, pretože vodička je good. A let's go, ideme tam. Kámo, to plávanie je insane. Takže ideme hen tam hore. Čiže vyplichtí sa tuto a ideme hentam. 3 hours later. Po 350 krát, takže a tu sa stočíš doľava. Ďalšie miesto máme. Počkaj. Tuto, pri okne. Aha, dobre, trafil som. Takže tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 miest, kde môže zbierať XPčka. Samozrejme, kto by chcel XPček ešte viacej môže avkovať. Čiže poďme si pozrieť miesto na avkovanie, kde ho nájdeš. Počkaj, ja to zeberiem takto okom, ideme do veľkých výšin, uvidíme koľko mi vydá ten jetpack. Takže ideme avkovať. Tu môžeš avkovať do nemoty, koľko len chceš, kámo, koľko len chceš. Vylezeš tuto, dá sem toto lano, hej, toto lano, dáš Ečko a môžeš strieľať. No, čo je, funguj. Slepky, krasatka a za všetko máš XPčka. Samozrejme, kto by chcel ešte avkovať ďalej, môže sa vrátiť. Samozrejme, kapadek je zagličovaný, zase. Môže sa vrátiť sem, zbierať koiny a tu si môže s kšeftárom vymíňať. A za to všetko máš XPčka, čiže stará nová mapa, vidíš, tu má Sien Slávy. Stará nová mapa na XPčka, túto mapu môže zopakovať 2 až 3 krát, pokiaľ tu bude dávať XPčka. Čiže ak by si chcel viacej takýto má, pleskni odber, daj like a vidíme sa pri ďalšom videu, buď z Fortniteu, alebo nejakej z inej hry, čiže díky, že si sledoval a čau.